Vítajte v našej ďalšej epizóde z Revolver of Tanks. Takže, dneska to bude AT2. Ako vidíte, mám tu mod, takže vidno slabiny. Toto červené znamená, kde ho lepšie prebiť, ľahšie. Tu vidíte víčko a sa tiež dá prebiť, neviem, prečo to neukazuje. Zo zadku sa to dá prebiť, je z fejsa. Dobre, tu sa ho dá prebiť, tu vidíte. Tak, no vy tu vidíte tých... tú posádku, takže dáme si bitku. Je zvláštne, že tanky majú zadok. Ja som to povedal iba tak. No. Ruinberg. Celkom dobre, fantastičné tam. A nie. Myslím si, že KVčko jedna. KV1. Tak, KV1. A KV1 is. To už neprobujem. No. Si ukazuje to vici. Dobre. No. Dobre, takže no. Ja si pôjdem takto rovno. Možno Hellcat ma prebije, ale pochybujem, že by som ho stretol. A dúfam, že ho nestretnem, lebo on má dosť dobré dielo. Ale malý pancier, takže... Aj toto slabé je veľmi dielo, takže... S tým by som sa moc nechválil, ale ten pancier je najväčší. Asi z toho je ako z tých 5 kolých tankov. Vidíte, tu je to pekné slabiny. Čiže... No. No, takže... Oh, pekné čiče. Divné. Divný názov. Chiche. Tak to. Chiche. No, takže... Tam hneď Stitch. KV1S. KV1S, tak... Má celkom pancier, ujde, ale ináč... Ja mám... Mne sa dlho nabíja. No, nie, vlastne krátko, čo som to povedal za blbosť. Hellcat. Á, odrezila sa. Á, Hellcat. Oh, ako môžete vidieť. Ach, oh, to tam bolo šťastie. Ne? Čiže práve som tu v takejto kríze. I som to takto nestalo. Tak na začiatku bitky. Ale asi to je moja chyba. Som išiel do toho. Ja sa radšej tu vytočím pekne. Ani sa nečudujem, že máš to. Nečudujem sa. Ani ale keď tu príde Hellcat, tak to bude... Je úžasné. No. Ale meze štyrku prebijem. V pohode. Hellcat je veľmi pohyblivý, takže ty nestíneš otáčať. No ja som to mám tank, ale za to šetrný. Bacha, ide Hellcat. No nie. Za ulicu. KV nice. Ale to nevadí. Toto ešte nie je koniec. Takže dám krátky strih a potom bude ďalšia bitka. Vítajte znovu po krátkej pauzičke. Dobre, my si dáme bitku zase, lebo skoro ma zničili, nedal som ani tank, ale možno sa to zmení, keď mi dá lepšie tanky, ale no. Dobré tanky, veľmi dobré, teraz už to je. Tanky, hej, ale mapa. Mapa, mapa je väčšinou jedno. Ale nie, že by nebola až taká hornatá, napríklad, že tam nemôžem vyjsť, lebo idem pomaly. Ja to neznášam. Tento tank chodí 20 km, ale keď nejaké kopec, tak to bude asi nejakých 2-3 km. Ale toto je celkom dobré. Ja tam mám stále. No.
trošku veci na hlas. Lebo... Dobre, dobre. Trošku tichšie, ešte trošku. Tak na, daj na osmičku. Dobre. Dobre, máme to stupeň hlasnejšie. Tak. Teraz som frajer, mám taký pancier. V tamtom týme nemajú žiadne na teda. Takže som v pohodičke. Takže majú Wolverina. Celkom dobrý stíhač americký. Z neho sa dá ísť na Hellcata Jacksona. Jackson má väčší pancier. No a na to nezáleží, ale potom po Jacksonovi a ďalej, ďalej, ďalej. No potom je ten deviatkový a je desiatkový, což je dosť dobrý tank. To tam ten má najväčší pancier celej hry. Rýchlo. Zistil som to, ale to nevadí. Náboje sú vácne. Rýchlo mi nabíja. Niekto do mňa strelil, ale ja to moc neriešim. Je za kostolom, takže všetko v pohode. Poď, poďme. Ale, ale, ale. Je to na tebe strieľať, keďže pri kostole. Uvidíte, že ho pekne prebíjam. Občas treba pozrieť na mapku, lebo je to veľmi dôležité. Keď sa nebudete pozerať, tak vás tu môžu zabiť. Napríklad. Ja som tu momentálne v takej menšej krízi. Zase. Ale... Málo kedy sa mi to stane. Málo kedy. Ani som nemierila. Chcem streliť, pekne. Ale sa nič. Je tu jeden tank. Ale počkaj si. Na Wolverina. Tam zautočí asi v hajzu. Zatiaľ. Wolverine. No. Celkom sa mu ubral dosť. Pozor. 4-5. Tam sedmička. Neviem teraz ku komu. Ale je to možné, že sa mi môžu minúť na boje, keď by som odrážal nejak. Choď, choď. Začaj sa možno s tým zničiť. Ja ho nechcem moc zničiť. Jajej. To je veľmi zlé. Teraz to je už veľmi zlé. Dám síce dvojkovi, ale... Je to pecka. Ha, už iba dvojose. Jeden za tebu, druhý pre tebu. Mal som vtedy mis. On ma pochybujem, že by ma... Vidíte? Ha, 112 života. No, mám veľký pancier, takže to je... To je jednoduché. Veľmi jednoduché. Vidíte, že si kryjem? No, super. Kryjem sa, kryjem si zadok, vlastne tú najväčšiu slabinu. Keď sa otoč a dostaneš štýl. Dobre, idem ku ním. Alebo radšej ešte ten Wolverine nás tu kaká. Tak by som povedal, nie, nechcem to tak vulgárne. Môžem to podať za teba. No, mám dva, tri tanky vlastne. No, to je v tej hre niečo. Celkom ujde to. A vidíte, vyslabím, tento tank nie je nejaký obratný, ale keby som do neho nabúral, ubral by to 9, tých 90 života. A toto je celkom dobrá bitva. Kávečko nám zostalo, toto nie je nejaká extra výhra, ale... Takže, to bude všetko.
To bude všetko. Brat Vax chce tu ešte niečo povedať. Ďakujeme, že ste sledovali našu ďalšiu epizódu. Dajte like a dúfam, že sa vám toto video páčilo.